Manzane. Hnutý benzín. Nerob. Koľko tu na neviem. Pridaj na jednotke. Tuto, takto, pravda kolesa má hýbať stredom sezónu. Tak. Dávaj, dobre! Daj na boku nohu! No môžeš ešte nebudem to tlačiť, že tebe rádi. Kokso, no to nie je na celom džípe. Na trabante cez horu. Hory, doly. No, konečne dole dubček. No, nie? Joj. To dokáčali auto. Čo si jebe? Už odtiaľ to nevidíme. Aj nehovor. No, toto cestu to ja mu nevím, a to? Zapadli sme. No? Nevypínaj ho. No? Zapadol som do piči, čo strábať, si som viac. Kokot! Víte, pri tých včelách akurát teta. Vylez ven, Juro, do piči. Čo som víš, jak to po dvere som pračka. Poďte, rýchlo, šal. Choď, citrom, ukáž. Vypusti koka, ukáž. Dobre, že zapadli to na fotí, vej. No, nie? Podlačne ma vykoka. Jasné, Miško. Výfuk pod vodou. Výfuk pod vodu celý. Koľko, hej. To už je vytlačí, jak to chce. Jasné. Ten bublinky na to si vás pôjdu. Fakt, jak to hovorí, fakt. Ty to bublinkovať. Počkaj ešte nie. Oče, Miško, to nevytlačíme. Aha, dýkťa voda z oného. Dávaj, štartuj. Štartuj. A kde je Javorčík? Čo ti jebe? Tyko, zadné koleso. To jak vysvetlíme? Ale dosť ďaleko sme vyšli. Však to ti hovorí, zase mám rozbehnú na jednotke, nie na... Dáme kapotu, chcem to odpočiť, si čo na jednotke, Juro. Ty čo, Priportujem, že si tu zachtýli. Kokos. Ostaň pri ňom, staň, pís. Tak? Hodí mi tam teraz. No dávaj. Ofočilo to, dobre. Počkaj, do piči aj taký... Ale telefón jednutý hodinu trvá, kým sa zostaví. Počkaj. Koľko teraz tam vojde? Do piči, to ide fotiť bez... Piči, ty jasný. Koľko vyklaš hora, ty stade to do piči, a nie. Zajebe, tata, vydal tam plný vody. Mali sme ísť cez horu, aj my, víš. Kde sme mohli ísť? Kade? Aha, ty to predné koleso, hej. Jurko, nenatáčaj, radšej poď. Nikdy nenatáčaj.